Poznáte to. Každá žena chce byť krásna a rovnako je to aj s vami. Takže pozerajte pozorne náš nový seriál, v ktorom vám prinesieme tie najtajnejšie tipy a triky vizážistov, aby ste vy vyzerali stále, neodolateľne a neprekonateľne príťažlivo, či už idete ráno do práce, alebo večer žiť s kamarátkami. Príjemné pozeranie. Krémové očné linky poznáme krémové, tekuté a tuhé, vodeodolné. Môžu sa nanášať nielen na vonkajšie oko, ale aj na vnútorné. Doporučujem farebné očné linky, ktoré sú na zvýraznenie očnej dúhovky, ale zároveň aj na rôzne iné druhy a typy líčení. Tekuté očné linky sú s mäkkým hrotom a s pevným hrotom. Pre začiatočničky doporučujem skôr ten pevný hrot, presnejšia a lepšia fixácia. A tá tekutá očná linka, ktorá je s mäkkým hrotom, skôr doporučujem na také večerné líčenie alebo respektíve na líčenie, kde sa robí nejaké glamour líčenie s rôznymi linkami, ktoré sú či už na celé oko alebo od polovičky oka. Výhodou tejto mäkkej linky, ktorá má mäkký hrot, je v tom, že môže sa nanášať až od úplného kútiku oka. Ja doporučujem tiež farebné, či už je to v letnom období alebo v zimnom, pretože tieto farebné linky podtrhnú vlastne tú našu dúhovku a farebné líčenie. Výhodou tejto krémovej očnej linky je taká, že sa nevyplavuje z oka a zároveň, keď sa nanáša na vrchné viečko, tak do nejakej minúty by to malo zaschnúť a vlastne stáva sa vodeodolná. Takéto typy liniek doporučujem ženám, ktoré sú s citlivými očami a v podstate, ktoré majú napríklad nábeh na slzenie alebo nosia dioptrie. Takže pri type týchto očí nanášame tekutú očnú linku, ktorá je mierne fialovom metalickom odlesku na oko. Nie priamo od kútika oka, ale asi cirka tak od polovičky oka, ktorá sa vlastne nanáša s pevným hrotom a ako som už spomínala, linky, ktoré sú s pevným hrotom, sa aj ľahšie nanášajú. Tá fixácia alebo to nanášanie je presnejšie. Môžeme si takto vytvoriť nielen hrubšiu linku, ale aj tenšiu práve tým, že ten hrot je taký tenučký. Tento druh linky sa môže nanášať takýmto spôsobom, ako vidíme. Chvíľku počkáme, kým to zaschne, potom môžeme nanášať buď očné tiene alebo nechať to tak, ako to je. A vlastne tu vidíme, že na linku sa dá aj naniesť priamo očný tieň, ktorý je v fialovej farby a tým pádom zvýrazníme ešte tú očnú linku. Vlastne je tým očným tieňom ešte viacej fixovaná, takže pôsobí tak dlhotrvácne. Na tomto type oka vidíme, že dúhovka je zvýraznená, nakoľko modelka má modré oči. Fialová je podtrhla ešte viacej tú farebnosť toho oka. A nakoľko modelka má veľmi výrazné a dlhé myhalnice, môžeme tu zvoliť zahusťujúcu kvalitnú čiernu Extra Black špirálu, ktorá vlastne zvýrazní a podtrhne ten typ líčení a tón jej dúhovky. Špirála sa nanáša pohľadom očí dole do zeme. Je dôležité si jemne nadvihnúť vrchné viečko a od úplných korienkov myhalníc nanášame, lebo vlastne tým vytvoríme ten efekt tých plnších myhalníc. V prípade, že niekto má veľmi citlivé oči alebo chce mať pocit, že má dlhodobú tú špirálu, môžeme zvoliť taktiež aj vodeodolnú. Toto líčenie by som kľudne doporučila, či už na letné obdobie, alebo kľudne na takú odvážnu ženu.